Veľskí psychológovia prišli na to, prečo sa 5% populácie extrémne bojí klaunov. Podľa autorov výskumu sú hlavnými dôvodmi prehnané rysy tváre a make-up zakrývajúci emocionálne signály. Práve nečitateľnosť a strnulý výraz klauna, taký ten konštantný úsmev, vzbudzuje u ľudí nevysloviteľnú hrôzu, umocnenú ich nepredvídateľným správaním. Táto fóbia je pritom výrazne častejšia ako chorobný strach napríklad z výšok alebo z uzavretých priestorov. Plne súhlasím s týmto. Ja klaunov doteraz, naozaj aj v detstve, ale aj teraz. Ja si hovorím, že chodia nie do nemocnice niekedy tí klauni. No keby do mojej izby vošiel v nemocnici klaun, ja som do hodiny doma, zdravá. Vážne. A ja mám aj z bábik niektorých toto. A, že? Niektoré bábiky také... Žerú niektoré. Nie, ale pekné všetko, však dostala som raz od dobrého kamaráta, aj určite za ňu zacvaká, lebo krásna. Hej, tie črty, tváre, riaci, oblečená, naodená. No krásna bábika, ale zase tá tvár... Tak no, ako ja toto, čo ja sa jej bojím, ja neviem. Tak som mu otvorene povedal, počúvaj, ty sa na mňa nehnevaj, si dobrý kamarát, ja ti to poviem otvorene. Ja sa jej bojím. Hovorím, nechceš si ju zobrať nazad? A on povedal, jo, v žiadnom prípade, ja už doma takú mám a živú. Ale kolegyňa mojej dcery si dala dopier napíchať botox a bola veľmi spokojná, lebo je to krásne navrelo tie pery. Prvá vošla do obchodu, hej. A povedala, keď to už také mala, povedala svojmu mužovi, a ty ma už neboskávaš? A on povedal, ja klavnou neboskávam. Ja nie som nejaký úchyl. Čo si myslíš, že som ja nejaký klavnoman, alebo čo? A ona povedala, nie si klavnoman, si erotoman. Ty sa obrátiš za každou ženou, aj takou, čo má pery ako nitky. Teraz si mi pripomenula, že aká je správna odpoveď, keď ide manželský pár po ulici a ide oproti nádherná, krásna žena a manželka samozrejme využije príležitosť a povie pekná však, správna odpoveď nie je áno, lebo na štvete. Správna odpoveď nie, lebo klamete. Tak správna odpoveď je tie, aká je. Kto? Máš nacvičené, vidím. Ja si myslím, že pri takéto prípady by mali ženy nosiť za sebou slzotvorný plyn. Je to tak. Akože streknúť vlastnému mužovi do očí. Áno, a ešte tej psi. Ja, aj tej, tak si myslím. Tie klauni, to je vďačná téma a dokonca aj taký jeden film a možno aj viacero filmov hororových. Určite. Bolo, kde klaun vraždila, tak. A to je taký moment prekvapenia. Človek by si myslel, že pôjde o niečo zábavného a pritom vytiahne nôž alebo niečo ešte strašnejšie. Čiže treba ich mať pod kontrolou klaunov. Podľa mňa treba ich zhromaždiť na jedno miesto. Tak, a možno aj 150 kusov, nebal by som sa toho ohradiť a mať ich pod kontrolou, lebo sú nebezpeční. A najnebezpečnejší sú tí, čo majú jamky na líce. Ja som si len spomenul pri tom, v tých rokoch, keď bola vojna v Iraku, však teraz nejaké výročie máme, tu je vlastne lepšie vedieť, Marian, koľko to už je, ale pamätám si, že vtedy na nejakej americkej spravodajskej stanici sa rozoberalo niečo a bol tam ten moderátor, ktorý tam mal toho analytika vedľa seba, a ten moderátor hovorí, no a práve dnes ráno v Iraku zaútočila skupina samovražedných atentátnikov v klaunských prevlekoch. A ten analytik sa tak pozrel a hovorí, no, aspoň niekto sa snaží vrátiť humor späť do náboženského fanatizmu.